Ahojte, pozdravujem vás tentokrát so slnkom zaliatého Rakúska, kde sa dnes celý deň vozím a motám na tejto motorke. Aj keď to nie je žiadna novinka, a my sme ju už testovali, tak ma vlastne napadlo, že nemáme o nej redakčné video natočené a využil som túto príležitosť na to, aby som ho teda doplnil. Je to BMW 90, to označenie 90 znamená 90, čiže je to motorka, ktorá prišla pri 90. výročí značky BMW. Čo BMW vtedy spravila veľmi dobre, je, že vlastne využila svoj vtedajší motor, boxer. Toto je stará dobrá klasika, vzduchom chladený boxer so suchou spojkou a kardanom na pravej strane. Čiže motor 1200, ktorý dovtedy slúžil aj v GS-ach a podobne. Prišla vlastne jeho náhrada v podobe teraz používaného modernejšieho, už vodou chladeného motora. Toto je ale viac motorka strihnutá do retro štýlu. Veľmi dobre vieme, že tesne po klasické 90 rok na to prišiel Scrambler a ďalší rok na to prišiel Racer alebo Gelomen OS verzia, čiže už rôzne retro strihnuté motorky. Klasické 90 je naháčový retro, ani by som nepovedal, že kafáč, proste naháčová retro motorka. Čo je dobré a za čo BMW musím pochváliť, je použitie klasického rámu a klasickej vidlice, pretože to dobre vyzerá a hodí sa to na tú motorku, nie je to použitý telelever, čo ja rozhodne považujem za výhodu. A k tomu klasickému vzhľadu to na jednej strane patrí a na druhej strane to má tú výhodu, že tá motorka má jazdné vlastnosti normálnej motorky. To znamená, keď sa brzdí, tak sa ponára, keď sa pridáva plyn, tak sa ten predok odľahčuje. Celkovo je to veľmi, veľmi tak moderne a klasicky strihnutá motorka. Krásne boky, nádrže, tu je tu taká imitácia takého bruseného hliníka. Štíhla nádrž, klasické usporiadanie. Dva budíky. S digitálnymi displejmi. Samozrejme nemôže chýbať ABS-ko. Je tu ovládanie na volante, menu, ABS-ko. Motorka má aj vyhrievané rukovete. Ale to sú nie až také podstatné veci. To najpodstatnejšie, alebo to podstatnejšie sa skrýva tuto vzadu. Táto dvojkoncovka výfuku je úplne že neskutočná, napriek tomu. Ja vám to musím hneď aj pustiť. Tento zvuk je to, čo ma na tejto motorke fakt akože bavilo. Na to, že to je bavorák a na to, že tento boxer motor viac menej poznám aj z iných modelov, alebo poznal som nakoniec jeho hodne staršieho predchodcu, mám aj doma, tak tento zvuk sa im proste vydaril a ten zvuk je základom toho, že ma tá motorka bavila a začala ma baviť už v meste. Pretože celkový dojem z nej je proste taký, že sa vám chce kochať, sa vám chce jazdiť, sa vám chce pozerať na okolo a ten zvuk, ten výfuk vlastne vytvára takú parádnu zvukovú kulisu a navyše vás núti alebo vás podnecuje k tomu, aby ste pridali a sem tam zrýchlili. Na to, že tá motorka vyzerá úplne že klasicky, tak má skvelé moderné jazdné vlastnosti, perfektné brzdy. Tam vidíme radiálne strmene, Bremba, tam akože naozaj nie je čo riešiť. Tuto je úplná paráda a ten motor so slušným výkonom, motor je tak, ako ten starý boxer bol, je to taký ten hroch, taký nízkootáčkový, v nízkych otáčkach, kľudne v 2000 sa dá jazdiť a v 2000, keď mu pridáte a trošku je podtočený, tak zavibruje, zatrasie a letí vpred. A to je to, čo robí tú jazdu zábavnou. Napriek tomu, že sa to nezdá, tá motorka má slušný športový potenciál. Častokrát som bol prekvapený, aké rýchlosti som zbadal na tom otáčku rýchlomery. A bol som prekvapený, ako v zákrutách fajne som si na tom aj športovo zajazdil. Takže toľko v skratke o 90. Idem si sa ešte teraz povoziť. Tak som už tak pomaly na konci dnešného jazdenia a poviem vám niečo
90 aj z pohľadu jazdca takto priamo. Prvé, čo si všimnete, že sedlo je naozaj nízko, bez problémov asi viacerí jazdci aj nižšieho vzrastu dosiahnu na zem. Čo zas nepridáva tento tvar, ktorý tu vidíme. Radšej takto vystúpim. Je síce nízko, má efektný tvar, je fakt nízke, ale keď si všimnete, táto hrana je pomerne ostrá a to všetko nepridáva tomu sedlu na nejakom extra pohodlí. Napriek tomu, že je to nejaká taká retro a kafe motorka, tak je naozaj rozmerná a takého by som povedal európskej veľkosti, že teda aj európsky jazdec sa tu nebude cítiť malý. Ideme si trošičku zajazdiť. Tento zvuk som už spomínal, neviem ako to bude počuť cez prilbu, ale to je jedna parádna vec. Boxer naozaj s týmto výfukom, s tou dvojitou koncovkou má perfektný zvuk a ako jazdca ma to naozaj baví s tým jazdiť. U boxera je známe, že nízke ťažisko mu dáva perfektnú takúto ovládateľnosť, napriek tomu, že vzadu je 180 pneumatika. Tu na nie je úplne ideálna kvalita asfaltu a môžete aj vidieť, že podvozok je nastavený fakt športovo a pomerne tvrdo. Tu to budeme mať aj pár zákrut, tak sa prevezieme, ale celkovo teda ovládateľnosť parádna. Tie brzdy som spomínal, proste tam nie je čo. Ten motor, ako vidíte, bez problémov jazdí v nejakých 2-3 tisícoch otáčkach. A teraz mám tam 2,5. A to je to, čo som spomínal, ten jeho hrochový typ prejav. Pridám si a on pekne ide aj v týchto nízkych otáčkach. No a teraz si môžeme trošku aj zašportovať. Pekne sa dá na tom vysadnúť. A napriek tomu, že som teraz hovoril o nízkootáčkovom prejave, tak sa nechá boxer veľmi dobre aj vytáčať. To sa nedalo povedať o starých boxeroch, napríklad takom, ako mám ja doma. Veľmi krásne sa radí bez spojky hore. Tá geometria je pomerne ostrá a môžete si všimnúť, že keď preradím, tak to trošku zatrasie tými riaditkami. Máme tu v sérii, ale krmič riadenia, takže ten stabilizuje tú motorku. Fakt akože veľmi príjemná aj športová jazda s boxerom. Na tej motorke fakt nie je nič navyše. Je to normálny naháč. Ten posed by som povedal, že nie je nejaký kafačovský, nie sú tie riaditka tuto dole, ale sú také pohodlné, spriamené. Ten posed je proste aj pre väčšieho človeka. Ja mám 182 cm a je to úplne v pohode. Za mňa si myslím, že to je jedna vydarená motorka v retro štýle a pritom moderná s tou technológiou ABS-ko trakčná, ktorú väčšina ľudí už dneska považuje za nutnosť. Slušný výkon, parádne brzdy, nič na tej motorke ma neuráža, nič mi vyslovene neprekáža. Ťažko sa mi tu hľadajú nedostatky dizajnovo, je podľa mňa vynikajúco podarená, parádny zvuk. Asi jedine, čo bude niekomu prekážať, je to sedlo a to jeho pohodlie na nejakej tej dlhšej trase. Ale ten samotný posed, ako som hovoril, umožňoval by aj dlhšie výlety, kľudne 200-300 km. Čo sa týka spotreby, klasika boxer, ja som ho dneska nešetril, mám tu 5,8. Určite sa dá jazdiť ďaleko pod 5 litrov, pod 5,5, dajme tomu, aj okolo 5 pri kľudnej jazde. Toľko teda odo mňa z Rakúska. Sedle 90 som si užil dneska skvelý deň. Tuto už je Bratislava a ja musím ísť 90 vrátiť a pustiť sa do ďalšej práce. Tak vás pozdravujem. Majte sa pekne, užívajte si zvyšok leta a všetkým šťastné návraty domov. Čauko, pozdravujem vás z Avia.